A teraz sme videli tie srnky. Už sme tu aj s Klaudikou, druhý diel. Však Klaudika? Ahojte, ahojte. Áno, sme. No a už sa vracame. Len oco bol tvrdohlavý trošku a išiel späť hore. A potom znovu dole a išli sme hľadať srnky. Počúvajte, podľa mňa je tento les veľmi strašidelný. Keby ste ho vy videli. Niečo tu píska v kúse v tom lese. A sme tu o polnoci. Ale vyzerá to, že o polnoci už srnky spia. Hociaké chalúbky staré tu nájdem. To budú asi ježibaby. Ježiš, nestraž ma. Už sa fakt bojím dneska. Asi tu bývajú ježibaby, Mirko. A varia tu zatúlané deti. Už som dosť vystrašený toto. Hej, už sme preč, tu sú len ploty. Už sme pri lese. Od tej druhej strany ešte je les, ja sa trafím. Ja dneska som sa dosť bál, fakt. Už to má zase. Len vám chceme povedať, že tento les není len taký obyčajný les v noci. Fakt, ale niečo pískalo, ja mám z toho taký zlý pocit, aj tie staré chalúbky zarastené lianami. Toto mi vysvetlíte všetci. Už sme našťastie pri meste. Pri meste sme. Ne, vidíte. Už hneď za stromami. Ale tento deň bol taký čudný. Vlastne počkaj, už je zajtra. Už je oné. Nič, tretí diel spravíme vežaky. Tretí diel, ne? Už budeme natáčať o ničom inom, ne? Ne, ja si nedám pokoj, kým neulovíme mamuta. Počkaj, ale to je len oznámenie. Pôjdeme v noci na do lesa, Mirko. To není druhý diel. Druhý diel bude za chvíľku. Tretí diel spravíme taký, že pôjdeme do lesa. Ne. Bez auta, pešo. A ulovíme srnku a doneseme si ju domov. Ne, táto. Ja tam nejdem. Ideš so mňou. Prečo to chceš? Chceš peniaze od YouTube? Je to len oznámenie, že ten druhý diel sa bude natáčať potom. Chceš peniaze od YouTube? Takže toto vlastne nie je druhý diel? Ne, to je oznámenie len. To je len oznámenie, aha. Aha, toto je takže vám Druhý oznamujeme. Druhý diel bude potom. Potom to tam ešte napíšem, kedy bude. Musíme sa ešte dohodnúť táto. Jasne, dohodneme sa. Tak je to len oznámenie. Tak ahojte.